to stanovisko inžiniera Roberta Kerekeša. Po piate záver. Má niekto z prítomných poslancov doplňujúci návrh dnešného programu zasadnutia? Môžeme sa doplniť medzi 4 a 5 od rôzne, ja by som chcela len 2 vety povedať. Ďakujem. Čiže 5 bude rôzne a bude 6 krát záver. Týmto dávam obecné zastupiteľstvo schváluje programové zasadnutie OZ na deň 5.9.2024 so začiatkom o 18:00 hodine nasledovne. Poprvé otvorenie, po druhé určenie overovateľov voľba návrhovej komisie, po tretie doplnenie súhlasiaceho, po štvrté žiadosť o stanovisko inžiniera Roberta Kerekeša, po piate rôzne a po šieste záver. To je za. Toto by bude za. Zdržal sa. Proti. Ďalším bodom nášho programu je určenie poverovateľov voľba návrhovej komisie. Za poverovateľov sa navrhol pani Beatu Paliderovú, pána Petra Jurinivo, prístupne k voľbe návrhovej komisie, kde odporúčam pani Berciu Gabrielu Joblaďovú, pani Prekopovú, Katarínu Prekopovú, a pána Juraja Bernarda. Uznesenie by som prednesol. Obecné zastupiteľstvo schváluje návrhu komisie v zložení Beata Paliderová, Peter Jurinin a berie na vedomie neuplačný tax. Ja či máte napísané. Zložení komisie Bercia Gabriela Joblaďová, Katarína Prekopová a Juraj Bernard a berie na vedomie určenie poverovateľov Beatu Paliderovú a Petra Jurinu. Dávam hlasovať, kto je za. Ďakujem. Zdržal sa niekto proti. Ďakujem. Teraz pristúpme k tretiemu bodu, ktorým je doplnenie súhlasiacich. Otvoril by som takú diskusiu k tomuto bodu. Nakoľko tento týždeň ideme do Dožových obcí, mali by sme ísť traja poslanci, ktorí sú súhlasiaci. Osobne aj ja. Máme taký menší problém, že nevieme dať súhlasiacov. Pán Gunár pracuje na tajde, že on tiež nevie vedieť celú. Preto
my 4 môžeme súhlasiť. Neviem, ako ostatní poslanci sa k tomu postavia, či chcú, či nechcú, preto som mali vaše vyjadrenia k tomu, že kto by mal s týmto problém, alebo kto by mal jaký návrh na toto. Ja si problém. Ovšem, keď nemá čas, aj tak nepríde, len aby mal právo súhlasiť, lebo takto nemá právo súhlasiť, preto musím mať uznesenie. Čiže teraz sobotu, keď by sme mali niekoho súhlasiaceho, tak buď ja ostanem, alebo niekto ostane z nás troch, alebo keby sme mali všetkých poslancov, ten poslanec, ktorý je doma, urobí súhlas. Není to niečo horibilné. Tak je aj papier, protokol o tom. Tu je protokol, ktorý treba overiť. Poviem aj druhú stranu, že prečo som sa tak rozhodol, lebo po minulom zastupiteľstve, keď ešte pani Derovú, boli aj také reči, že práve ju som oslovil, tak som sa zamyslel, že mohli by sme potom všetci byť súhlasiaci. To budeme mať súhlasie, kto bude mať čas, ale kto bude chcieť, skúsi si to a nebudem obviňovaný, že len ju, prečo som ju vyzval. Čo poviete vy na to? Buď navrhnú toto mená, ktoré to sú, alebo to navrhnú všetkých poslancov. Pani Jurín napríklad už je neodmávaná. Ja som povedala aj Gabike do telefónu, to sobašenie, to je proste slávnostný akt. Nemyslím si, že každý poslanec by to zvládol. Ja osobne si myslím, že ja som to nezvládla. Tam treba proste zreteľne slávnostne vystupovať a nemyslím si, že by mali byť všetci poslanci. Ak niekto proste treba zaujímavé, že sobašiaci, proste napríklad Gabriela povedala som, aj som aj napísala do skupiny, že proste treba mať k tomu nejaký vzťah, a ten Gabriel má, ja nehovorím, že vlastný ospomínam, ale tak, keď pani Validerová prejavila záujem byť sobašiacim, tak proste nemôže byť také riešenie, že pôjde neskôr do tej družobnej obce o jeden deň. Zajtra ráno mám ísť a idem večer. Minulý rok Sa bolo, keď nemám ísť na večer. Koľkokrát sa stane také? Raz sa to stalo. A minulý rok sa to tiež stalo. Sme mali ísť a som išla po sobáši večer. Potom ani dobré chvíle nepôjdem večer. O štvrtej je ináč sobáš, čiže ani do Berexudu, ani do Moskvu. No do Moskvu si vynieš na 7, na 8. Berexudu nestihneš vôbec o 9-10 hodín. Ja som len sa navrhnul, lebo boli aj také reči, že prečo práve ona... A to fakt je trebalo teraz pomôcť týmto. To sme spravili vtedy, keď neviem. Či ty si oslovil, čo Gabriela záujem, ty ho sa spýtal, že... Áno. Len vtedy som sa aj teba pýtal, či nechci byť aj on. Ja som mu tiež písala. Nepýtam sa na iných, na seba začnem o sebe začnem. Výbor mi povedal, že v piatok noci príde domov z dovolenky, ale sa nestihne pripraviť, neviem. Ale nepovedal, že nechci byť súhlašiť. Napísal, že nie. Ale nechci byť ani súhlašiť. To neviem. Nie takto, že teraz, možno teraz nie, ale potom bude zase niekto urazený, že vyberám si aj svojich ľudí, povedia, ale to nie svojich ľudí si vyberám, tak majú všetci predospeté, že môžu byť poslanci, súhlašiaci, tak chcem počuť každý názor. Juri, ty? Nie. No, aby som vedel, že Ja sa necítim na tú funkciu. A však mi ukáž známku tam, kde čo robíš. Nie je o to, že šení, to je proste slávnostný akt pre tých, čo sa sobášia. Nie, že... Slávnostný akt je to, keď podpisuješ poslanecký mandát. Vtedy všetci si berú na svoje prítomné záväzky. Ja tiež nie som nejaký veľký retorik, ani nejaký veľký vystupujúci, ktorý by chcel vystupovať. No dobre, ale pozri sa. Berek Fedra do Moskvy je Počkaj, každý po svojom. Po sebe, neukazujme na iných, po sebe, nechceš okolo. Tak chcem počuť tieto veci, kto nechce. Nie, nemám na to, takisto si myslím, ako druhý, že nemám na to. A nemyslím si, že aj ostatní, každý poslanec na to má. Ja preto som sebe, všetkých poslancov by mohli
ale fakt je, ale Ja to neriešim aj to. Už presne o to sa jedná, že ten jeden deň vlastne potrebujeme na to, že každý ide, že do dvoch družov ľudí, keby je aspoň jedna družba vôbec bola, tak vypadnú zo pár ľudí, ale ja by som nešiel. Ale teraz je na dvoch miestach a treba pomôcť, lebo tí, ktorí majú právo súhlašiť, teraz tí všetci. No ale keď bolo na jednom akte je problém. presne. Keď bolo na jednom akte je problém. Ako nehovorím, nechcem nič povedať, Tá, zle, čo je, teraz ale keď to je Una to. príde sobášiť, A kto? Tak vieš, že Benejka. Benedike, skôr prvé párty, keď to tam to. Benejka. Či to robí na Áno, musí ja. čo ja na to idem? Keď som sopil, ale si Ďurio, ty ideme, Una, večíte. energie, ktoré som robil. Nemo, Museli som váš obraz dať. Ešte prichádza do hlavy, by preložili sobáš, no. Nie, my neotvorili sobáš. Sen som chcel toto počuť, a mi každý mi povedal, že áno, ja mám to. Máte ten neurobíš to raz. Netreba to. Pozri sa, nemám, no to som, a som chorá, som ti povedala, že nejde o to, že nechcem, ale chcem pomôcť, proste. Ale chorá, ale tu sedíš teraz, vydržíš tu, tak toho 10 minút nevydržíš. To nejde o to, Dobre. že ja vydržím, ale ide o tých ľudí, ktorí sa sobáš. Nemyslím si, že to je dôstojné proste, aby som tam nabehla s rúškom a prečítala nejaký text. A teraz nemáš rúško. Ťažké. No prečo? No. Dobre, tak. No jo, pán, dobre. No dobre, ale poďme neverifikujú, čo som len tu nešla slovo. Ja nepôjdem, nebudem sa ložiť. Nemusím. Poďme. Dajme ešte. To už doriešime. Andiel som sa nevedel spýtať, mladý není domov. A nie je domov. Nevie nikto na domovke, nevie. Čiže Júri je dobrý. A ty by kde? A to bolo len v noci. Písal, že 6. storočia. No tak keď písal, tak mali sme niečo preložiť do týždňa, ešte nie každý. Si vybrali. Prebo. Toto je môže byť celé. Hej. Čiže by som navrhol potom doplniť Júrinieho a Frevorta. Môžeme neprítomnosti, musí to on prijať. On príjme. Keď prijal obecne dní, aby previedol všetko, tak to máme prijať to. Je mladý, nech sa učí. A keď nepôjde, nepôjde. To je o to, že aj keď nepôjde, že aj poviem, že ja nejdem, tak musím ísť. Čiže môžem dať návrh na uznesenie. Obecné zastupiteľstvo ustanovuje za súhlašiaceho poslancov obecného zastupiteľstva Petra Jurinieho a Daniela Frejvolta. No. Takže obecné zastupiteľstvo ustanovuje za súhlašiaceho ďalšieho poslanca obecného zastupiteľstva ďalších poslancov obecného zastupiteľstva Petra Jurinieho a Daniela Frejvolta. To je za. Ďakujem, proti. Zdržal sa. Čtvrtým bodom rokovania je žiadosť stanovisko pána inžiniera Roberta Kerekeša na vydanie záväzného stanoviska. Bola nám zaslaná 22.6.2024, predtým ešte jedna žiadosť bola. Čiže vieme, o čo sa jedná. Tu aj pán Kerekeš otváram diskusiu k tomuto bodu. Má niekto? Začnem ja. Tomuto bodu sa vôbec nechcem vyjadrovať, lebo som štatutár, nemám právo, chce obec, či nechce obec. Ani návrh tam nechcem hovoriť, že chce obec, či nechce obec.
stanovisko stavebnej komisie bolo také, že keď obec, keď sa dobre pamätám, obec tam nechce nič, tak nemáte na to. Vôbec nemá investičný zámer, robil pán Peliš myslel tam, že aj investičný zámer, tak sa to sledovalo v tomto zmysle, že ak vôbec nemá žiadne investičné zámery, samozrejme nevidíme v tom žiadne. Neviem, či je to celkom jasný ako otázka na stavebnú komisiu. Nie, stanovisko tam bolo tohoto vydania. Takže z našej strany bolo pozitívne, hej. Súhlasíme s týmto. Teraz ako poslanca sa spýtam, či máš nejakú investičnú. Ja si myslím, že No. ani nejaký štatutár by si sa mohol vyjadriť, či áno, povedzme, ale to nemá záujem. Tam proste niečo väčšie príležitosti, v konflikte záujmov s pozíciou najviac. By si sa nemal vyjadrovať, ale ja som napísala všetkým subjektám aj pani kontrolórke stanovisko a myslím si, že to by malo byť stanovisko obce, že momentálne v tejto situácii teraz sa nemôžeme zodpovedne vyjadriť, ani záväzne sa nemôžeme vyjadriť, že áno, že Prečo si ja zaujímavé začať? Pekne som povedal, že každý si povedal svoj. som reagovala na Ale nie som. Nie, ale reagovala som na teba, že ako štatutár myslí, lebo už sme hovorili o tom aj minulý rok, tento rok, že si vypracujeme nejaký zoznam priorít obce, chodníky, neviem čo, investičné zámery a tak ďalej. A potom budeme následne podľa toho rozhodovať, že čo je prioritou a čo nie. Nemáme, bohužiaľ, sa Ten chodník tam máme Áno, ja viem. Týko chodník tam aj toto. Není to zamerané, neviem to presne. Pozrieť podľa zamerania. Ja si myslím, že tým nebude obnovený ten areál pod radom, keď nebude skolaudovaný a respektíve rozhodený aj toho užívania obce, tak dovtedy nevieme, že či my tam budeme potrebovať nejakú prístupovú cestu, alebo chodník, alebo
87 lomeno 24. Našim vlastníctvom je pozemok pod nehnuteľnosťou. Takže tak či tak potrebujeme chodiť na pozemok, to mi nemôžete zabrániť. Ale chcem sa spýtať pána Jurinu, že čo si tam predstavujete, vôbec viete, čo je pozemok? To je ťažko povedať, že čo, ale lebo bude čo dnes je zajtrajšok, alebo čo odvolí, kým sa ten hlas baví. A keď sa ten hlas baví, možno aj vtedy prídu nejaké myšlienky, ktoré... Pán Jurinu, stavebná uzavera, stavať tam nikto nič nebude robiť. Napríklad, čo by ste si tam predstavovali? No, príklad, lebo tento kerekeš, tak to nie je, hej? Začneme takto. Čo si tam predstavujete, lebo je stavebná uzavera, nepostavíte tam ani pár. Takže čo tam budete stavať? Moment, tu nejde o to, že kerekeš, to je ktorýkoľvek iný žiadateľ by bol. Právo prechodu musíte nechať, takže uvidíme, že tam bude to. Zase rok trvá to, aby ste sa vyjadrili, že nie, hej? Zase ste niekto na začiatku. Len za to, že to je kerekeš. Nie. Nemá, není dosť pozemkov, vôbec nemá dosť pozemkov na výhrade Krásna Horka. Chcete mi povedať, hej? Čo prosím? Obec Krásna Horka nemá dostatok 1000 metrov štvorcových pozemkov vo areáli. Presne tých 400 metrov potrebujete na to, aby ste tam niečo nepostavili, lebo postaviť nemôžete. Môžete tam čo urobiť? Čo si tam viete predstaviť za mojou pôdou? Vy. Konkrétne. Ja ešte neviem, tak nedáme kerekešu, lebo my nevieme, lebo tak... Prečo neviem však? Je to kerekeš. Môj názor na to celé je tak neistý nejak, vyzoroval to pohodlí, s takýmto nádeľovačom niečo hore bolo popradom, už sme tam dávne mohli postavené ďalej. A keď sa stále budeme naťahovať, že čo a čo nie, nikdy ničo nemusí. Viem dobre, že koľko možností tam bolo, že postavené. Zatiaľ ani... Keby kerekeš nepodpísal, tak všetko nemáte. Tak sa na to pozerajte. Hej, mohol som mať svoje nehnuteľnosti a vy ste nestali nič. A nič by tam nebolo. Ani pár všetko, ani za nič. Ja by som mal, ja by som nemal. A čo? Ale ja by som si môj mohol dobiť, bavme sa takto, na poslednú chvíľu. Takže stop. Hej, trošku rozmýšľajte. A keď to bolo na predaní, to ste to nekúpili. Kúpiť to kerekeš, teraz to je problém po 15 rokoch, hej. Nič iné nechcem, len chcem chodiť ku mojej nehnuteľnosti. To je všetko. A tá lúka, tých 300 metrov vám bude chýbať, nemáte dostatok, hej. Presne tých 300 metrov treba. Podľa zákonu aj to musíme umožniť. Takže aj tak budem tady chodiť, aj keď neviem, čo urobíte. Ale počkaj, ešte raz, musím vstúpiť k tomu, lebo ty na tvoje pozemok vieš vojsť. Jak by si to... Ale to je, neviem vojsť, lebo len od budovovej vojny. Všetko ostatné pod národom majú. Ale tá cesta, ktorú sme hovorili, cesta by mala byť spoločná. Nie, počkaj, je cesta a pri ceste meter je štátny fond. Pozor, ja chcem meter z jednej strany, z druhej strany sú 3 metre. Co za to je 10? Presne tam budete stavať, hej, tak to chcem vidieť. Ale to žiadosť nie je osobne takéto, že meter vedľa budovy a meter... Ale neviete, o čo ide, však komisia vás to povedala. Oficiálna cesta, to nie je oficiálna cesta, nie je zakreslená. Pán starosta. My sme predali v posade cesty a teraz máme problém tam zakresliť hocičo, lebo tú cestu sme nevytýčili. Ale tam je pozemok vytýčený, a cesta ide vedľa, tam je meter. Tak ako OZ-ko si prenajal od lesov a od obce pozemky, aby tam vybudoval ten chodník, takisto aj ty máš možnosť podľa mňa požiadať o nájomnú zmluvu SPF, aby si tam vybudoval nejakú prístupovú cestu. Neviem, ja som sa postavil zase do tejto ceste, po lesnej, lebo nemám to. Nekomunikoval. Cestu. To je obkolesenie, on tam chce oddychovú zónu, on chce rozšíriť podľa tú trasu. Jednu otázku mám, keď sa doteraz o tú stavbu ani o ten pozemok absolútne nestaral, tak ako sa chceš v tom teraz akože zrazu starať a ešte aj o ten priláhlý pozemok? Rozumieš, že teraz obvinuješ... Čo som mal investovať, do čoho som mal investovať? Obvinuješ tu Petra Jurinu, že nevie konkrétne, že my nevieme konkrétne, čo tam chceme robiť, ale tak ty chceš zrazu podnikať a neviem, Pani poslankyňa, nie zrazu, 15 rokmi som do toho investoval peniaze. Horel hrad, do čoho som mal investovať? Čo? Do tohto fetu si investoval. Ale na čo? Keď tam nechodia turisti, na čo som mal investovať
spravil, V že čase, keď si možno. to kúpil, A čo? čo si Ale ty nevieš moje podnikanie. Podnikal som hore, dvoch bufetov, ktoré ste mi zbúrali, ktorý spor si prehral a už prevodom. No keď Tam sme investovali. to nie je právo po tej skončení, ten spor pozor. A čo? No a teraz čo? No tak keď chceš zavedol do sporu, je tam súdny spor, to znamená, ktorý nevieme previedla vôbec. No. Nie je právoplatne skončený ten súdny spor, to je po prvé. A po druhé, ten pozemok, ktorý si dostal od obci zámenom za tie bufety, si tiež plánoval podnikať. A neviem, pred koľkými rokmi, pred dvoma tuším si ho prevedol na nejakú tretiu osobu. Teraz nerozumiem. Už je otvorený, ja? Nechceš? Už je otvorený, ale ja som vám dal moje majetky, nevieš mi to tu. Ja som vám dal majetky, vráť mi, daj mi naspäť, vráť mi. Si napísala, že dajte do pôvodného stavu, tak dajte do pôvodného stavu, vráťte mi moje. Súvisí táto vec s touto? Nesúvisí, ale to Tak potom prečo to rozhodne? osobné problémy. Ako súvisí Keď s takto touto? nakladá s majetkom obce, tak ako bude nakladá s majetkom S ďalších? vlastnou nakladám. Hlavne ty nevieš majetok, jak nakladáš so svojím majetkom? Ty ako nakladáš so svojím S majetkom? vlastným majetkom nakladám. Ty ako nakladáš so svojím majetkom? Ty nemáš právo sa ma pýtať, ako Ja nakladáš. nežiadam od obce takéto veci, ako ty žiadaš od obce. Obci trvá robiť obchodné ceny. Súkromné záležitosti. A ty sa nestaraj, že moje, vďaka mne, tam je to parkovisko. Ale žiadaš obec od stanov a stanov. Že nepotrebujete pozemok. Vy ma potrebujete ho. Máte nejaký zámer, čo tam dáte? Ako môžeme teraz povedať, že ho nepotrebujeme? Ako vieš povedať, že ho potrebujete? Ako môže obec povedať, že nepotrebuje teraz? No môže povedať, lebo obec mal tam niekoľko tisíc metrov štvorcových, ale hoci človek postaví niekde inde, ja potrebujem, aby som to mohol dať 3 lavičky, ten pozemek. Nemôže, lebo všetci tam vieme, že tam je 19% na zastávanosť, 20% na zastávanosť územia povolená, takže vieš veľmi dobre, že sa tam nemôže... Lavička nie je stavba. Lavičky nie sú stavby, neboli a nebudú nikdy, pokiaľ nezabetonujem. Bavia sa o stavebnom zákone, o čom hovorím. Ani prezident republiky nám nič nepostaví, takže čo tam chcete stavať? Možno, že by sa Lácio aj odpovedal na túto otázku, čo sa pýtaš, ale aspoň keby sme videli nejaký zámer. Jaký zámer? Však to bude lúka. To je lúka. Ale dobre. Ale nemôžem rozšíriť moje, nemôžem toto, čo tam mám, 159 metrov, zrealizovať. Ten pozemok, keby si aj kúpil vlastne, Nemáš to, že položíš 4 lavičky, s tým nebudeš podnikať. To je ten bufet, by sa nejak mal... Ja ten bufet nemôžem premiesť, kapeš? Ja môžem bufet môžem ho púrať, môžem postaviť nové, ale 159 metrov. Dozadu nemôžem dať ani stánok, nič. Môžem tam vykosiť trávu, oplotiť to a dať tam viac hojdačku, čo není stavba. Dve hojdačky, čo není stavba. Tri lavice, čo není stavba. Ani vy tam nedať nič. To si nepovedal, že treba vymyslieť, že či to je tam, či nie. Tam má právo na to. Neviem, neexistuje eventuálne, akože fakt, ja nechcem proste striktne vyhlásiť, že nie, ale neexistuje eventuálne, že by si prenajal ten pozemok. Ja si môžem prenajať na Štorovsko, to nejde. Ja si to môžem prenajať. Ale čo z toho máte vy? Čo to prenajať štátneho fondu? Bo ty si to kúpiš a ohradíš to a potom nepustíš tam proste držníku, hej? Pre Boha živého. A čo, chceš tam ísť na ten pozemok ty? Nie, to nie. Alebo čo chceš, že ohradím si to? Však ohradím pre hostí. No teraz to ani to, že sú tam staré bufety. Teraz takto to chce robiť, bude čakať, či mu vydáme. Teraz je tam starý bufet. Ale akú budeme motiváciu obnoviť, keď ani pod tým nie je ničím. Kam tam hostí plete? Tu plánoval veľa postaviť bufet. A previedol to na nejakú tretiu osobu, hej? To je nepodstatné, No a tam postaví. pozemok, čo predá. Ešte tak nie je otvorený. A keď predá, vlastne už to nepostaví, nie? No. No nebáme sa o investičných zámerov a o tom, že čo, ako si to Riadujete ulici. Je to turistická cesta, zaznačená v turistickom. Ale kde? Ten chodník, čo ja ti hovorím, ja som toho chodníka toho hovorím, že teraz povieme, že pravda, že ja zase ja budem debil, že som povolil také niečo, že som to nepremeral, či tam ide turistický chodník, či nie, že tak.
není podnikanie, lebo je stavebná. Nie, ja... Stavebná uzavera je tam. No jasne, ale ja chcem lúku, však ja tam nechám. Počkaj, to si poviem na to napísať, že zastavujete obec podnikania. Obec nezastaví tam podnikanie a stále nevstúpuje do tvojho podnikania, lebo tam sa nedá to momentálne podnikanie. Je to celé stavebné, nedá sa tam ani ísť. Ja nehovorím trochu s tým prácam, kde to udeli, čo tu si mi dal. Nepoďme do údelu, ale to, čo si tu napísal, áno, a ten rok trvá odpovedať na list. Rok trvalo stavebnej komisie, aby si sa dal na to ísť povedať, že sám Ale nie, ja som sa podaril zástupca obce. V mojej firme je poriadok. Ja keď zamestnaný poviem, lebo táto firma nie je tvoja, čo je to. Ktorá? Táto firma, čo to podala žiadosť. Ty si podal nejaké žiadosť. Áno, mene mojich detí som podal žiadosť. Áno. Ale toto nie je napísané. Vôbec to nie je. Čo? Že menej detí podáva žiadosť. Ja to... Na to my sme vždy zlí. Nie sme Ty si zlí. žiadateľ. Kto je vlastníkom? Čo je tam napísané? No dobré, ale žiadateľom proste žiadosť. Však som zástupca neplnoletých detí, nie? Logicky asi, nie? Toto nie je napísané. Nie je napísané, že je v majetku mojich neplnoletých detí. Nie je oficiálne žiadosť napísaná tak, ako má byť. Tak si prečítaj 4, ktoré som dal predtým. Prečítala som si to viackrát. 4 žiadosti, Tu ktoré som hlavičke dal. by malo byť napísané, áno. Ja vidím len túto jednu žiadosť 21.6. Ale nebudeme s týmto je vôbec nič. Vieme, o čo ide tam celé. Ja len tú cestu, ide Palácka, ja poviem, pozrieť do cestu. Počkaj, pán, dobre, ide cesta. Cesta, dajme tomu, že končí. A kam pôjde ďalej? Čisto teoreticky. Keď dajme tomu, že končí smerom na ten pozemok, kade pôjde ďalej? Nie na ten pozemok, vedľa tvojho ide. No, vedľa tvojho ide. Lebo to budú musí robiť ten tá cyklotrasa, nie? Podľa mňa obidva vedľa čo dostane. No, Vedľa toho pozemku ide ten pozemok, tá cesta. No a ty chceš odstúpiť meter, 2 meter z toho pozemku, tam ide tá cesta. Nie je obidva. počkaj, bavíme sa vedľa? Vedľa. Lesný Tak ide hore tá lesná cesta, vedľa. A teraz si pozri, koľko je. Tam je presne toľko, čo tam je Nie. cesta. Ja to chcem len zakresliť, Dajme, čo že to to je je správne. plán. Tu je. No a pozri. No tu ide cesta, presne. Tu ide presne hore cesta. Tu ide cesta. Tu je. Tu ide toľko kvadrátky. Áno. Ja chcem len 20 z tejto strany. Ale keď tu ide cesta, Ale to je od cesty, hranica cesty a tu je lúka. skade to má To vedieť. je nepoposledná tráva. A choďte na čo máte komisiu. A poďme teraz zadať do auta, poďme tam, poďme na dva miesta. Tak to keď bude. Táto cesta tu ide do hora, takto ide do hora cesta. Áno, tak jasné. Do hora. Tu ide Je to hore nič cesta. cesta. Nič je cesta. A ja si myslím, že to o tom môžem baviť, že tá cesta aj tebe bude do hora, keď tu ideme Ale ja... Len už to mám zakreslené. To je takto, čo máš na to? To, áno, tak, stále to zvolá. Ale cesta ide smerom sem, tu ide cesta. Tu, toto je nepoposledná tráva. Zámer priložený. To som chcela. Fűban. I ten Fű, fí. van az alapján, tu je szépen. A zále. Počkaj, teraz si zastupuješ obec. No tak keď o ceste obecnej si začneš rozprávať, že to nie Není je cesta obecná. V prvom rade není cesta obecná. Není schvaľovaná, respektíve opate ja ste sa pýtajte, hovorím, že keď tu máš zistiť, nezaujímavé to? Dobre. Kde mám ísť? Alebo o tej skratke, ktoré využívajú ľudia, ktorí chodia o tej skratke. Ale to teraz hovorím, či je to oficiálne, či nie. Má starosti. Nie, oficiálna cesta, ale niekoľko tisíc to Ale nikto To nechce nie cestu. je oficiálna cesta. Teraz mi povedali, či ste boli podľa stavebná komisia tú cestu. To by som spýtal. Pozri sa, Ďuri, táto žiadosť nie je kompletná, pretože Je to neobsahuje to, Robert Kerkeš v zastúpení svojich detí podáva túto žiadosť, áno, takto by som to dala. Potom, keby priložil k tomu nejaký, lebo ty sa pýtaš, čo konkrétne chceš. My tiež nevieme, čo chceš oddychovú zónu. Keby si nejaký jednoduchý zámer k tomu priložil, tak sa dá o tom inak jednať. Taký zámer. Tata. No zámer. Odkedy ten bufet tam je, vždy tam budú stoly. Áno. Možno Teraz starosti môžeš čo je. slúbiť, že chceš tam oddychovú Možno, zónu, ale ja možno. neviem, čo tam akože záväzne postavíš. My máme dať Nemôžem záväzne stavať, postaviť. môžem dať hojdačky, lavičky, preliesky. Toto tam môžem dať, nič iné. A k tomu ti nestačí prenajať to? Prečo by som mal platiť za niečo, čo môžem kúpiť naraz? Prečo mám platiť? Za čo? Na čo? Platím to známku, ani vy tam niečo postavíte, to je tá šanca. Hej. Môžete mať zámer, ak chcete, ale vy nie sa vám to nedá. Na základe tejto
Ježiš, dobre, tak najmä sa To je, Nie je to irrelevantné, keď sa bavíme o tomto. Tak toto sme mohli pred rokom prejednať, že ako má. Ale ja som nevidela túto žiadosť ani pred rokom. Teraz som ju videla, 24.6. Dobre, tak preto nestaviam nič, lebo rok trvá jednu žiadosť. Rok trvá vyjadriť sa, keď sa... Počkaj, ešte raz. Zás to cítim, že trochu zavádzaš. Lebo nie rok to trvá, tú budovu máš od 2004. No. Odstedy v takom stave. Vtedy sa tam aj podnikalo, robilo všetko. Čiže neháď to všetko na mňa, že rok sa tam nedá. Všetko na teba. Ale tak sú vyprosím niektoré veci, lebo veľa vecí v tomto celom je tam napísané. Ja som povedal, že tú cestu chceme vedieť, že či tam prejde. Štátny pozemkový fond Rožňava to stále tlačí, že potom máme dôležitejšiu robotu. Rozjebali rožňavské zastupiteľstvo, už nie je v Rožňave, odrazu mám Bratislava. Odkým to je Bratislava, oni sami nám napísali, že na naše žiadosti 10 rokov, teraz nás vyzývajú, aby ste zabezpečili tieto dokumenty. Jednoduché. Ja viem presne, s pánom Urbančíkom som hovoril, keď je tvoj otec ešte neboli konkupovať túto tento pozemok, on má vtedy dojednané, že aj ostatní, že ide ďalej s tým pozemkom. Ja viem presne o tom pozemku. Tak potom? To ti hovorím, že ja tú cestu chcem len tu ide a to, že mi myslel, že posunieme, keď chceme. Štátny, ja ti doložím list, pred 2 rokmi bude pomaly, že štátny pozemkový fond napísal, že riešte to, zabezpečte stanoviska. Po roku nemám stanovisko, ja na to narážam, že geodézia po 15 dňoch odpovedala, ďalšiu raz po 20 dňoch a obec viac ako rok. To neviem na seba. A zase stanovisko je, neviete sa vyjadriť, či to chcete, lebo investičný zámer nemôže mať obec. To vieme všetci obyvateľia, všetci tí, ktorí sme boli, že tu už nič nepostavíš pevne na základ, OK? Súhlasíš sa mnou? Na tomto pozemku. Na tom, nie že na tomto vôbec postaví, nikto nič nepostaví. Okrem toho, čo je schválené. Je tak? Akože nevieme sa vyjadriť. Čo si Počkaj. Je tam na 100%. Keď sa postaví tam na tvojom bývalom pozemku niečo, tak vtedy áno. Ale kým sa tam nepostaví nič, tak potom tam sú ďalšie povolenia. Nemôžete ma predvedať. Keď to sa postaví, Ale nie je to limitované, vy ma nemôžete je predvedať. limitované, tam 80% zastávanosti. Ale keď ja postavím, keď ja začnem stavať, to nie je limitované. Chápeš? Takže tam bude stáť, že nepostaví sa nič iné. Nemôžete ma predvedať. Hej? Ja sa nechcem predvedať. Prosím? Ja nechcem predvedať. No, my dvaja manažme radšej, vieš, lebo to... Ja preto som to nechcem povedať. Nechaj to stáť, vôbec sa rozstať. Naše veci. Vôbec k tomuto sa nechcem ozvať. Len tie útoky, ktoré sú na obec, lebo nespolupracuje, poslanci ti povedia názor, dajú na to. To však im povedia názor je taký, obec má investičný zámer. Prvé, čo som ja dostal, som mal žiadosť, že či viem mi dať také povolenie. Som nevedel sa mi dať povolenie, lebo musím poslancom. Všetkým poslancom som to povedal, že chceš takýto, máš takýto návrh. Vtedy mi povedali, dobre, niektorí poslanci to nevedeli o tom, nechcú vedieť a nevedia. No. Všetci vedeli o tom, že máš tento záujem. Povedali, že potom to budeme riešiť, uvidíme, ako sa to rieši. Dobre, hovorím, teraz už bolo tak, že si prišiel poslanci, dá si žiadosť, povedal si, poďme to riešiť, tak to riešime, tu sme. Tak to riešime. Môžem dobre takto. Žiadaš nás o vyjadrenie hneď tu v prvom bode. Funkčne využitie záujmové pozemku z hľadiska platného územného plánu obce s nasledovnými informáciami. Základná charakteristika funkčného využitia územia, záväzné a prípustné a obmedzené funkčné využitie územia, záväzné neprípustné nevhodné funkčné využitie územia. Ty od nás žiadaš niečo, čo si ty nepredložil ani predbežné stanoviská, že či sa tam môže proste tvoj zámer uskutočniť. Nejaké predbežné stanoviská nevidím, nejaký predbežný zámer nevidím, že čo tam proste bude a či tam vôbec bude možné to funkčné využitie, ktoré ty plánuješ. Počkaj, ale ty nemáš právo, vy ako obec nemáte právo zasovať, čo ja chcem. Tam sa štátny fond pýta, či obec má. Ty sa pýtaš nás na tieto konkrétne veci, tak ja sa pýtam tiež na konkrétne veci. Jedna slušná, normálna žiadosť, ktorá má splňať proste funkcie žiadosti. Tak ja sa ťa môžem pýtať ako poslanec na to. Áno, dám tam lavičky a hojdačky. Dám tam lavičky, hojdačky. Teraz to môžeš povedať, že dáš tam lavičky a potom robíš niečo úplne iné. Ale čo môžem tam robiť, keď nemôžem stavať? Nechápeš, že nevieš tam zabetonovať nič na tom potradoch. Nič sa nezabetonovať. Ja tomu rozumiem veľmi dobre. Tak čo tam dám do toho? Napríklad. Ale ty nás nemôžeš nútiť do toho, aby sme teraz povedali 5.9., že budúci rok presne začneme mať tam niečo stavať, alebo nie. Nechcem od vás. Potrebujete ten pozemok na niečo? Konkrétne už alebo nepotrebujete? Potrebujeme. Potrebujete, hej? No, tak aj také
tam bude chcieť vôbec niečo, tak by som rád vedel, že čo tam vôbec chce. Vôbec, čo si tam viete predstaviť, aspoň to mi povedzte. Čo si tam viete predstaviť pre obec? Ja si myslím, že toto štádium dobre. Budeme sa ešte o tom. Beata, budeme sa vyjadriť. Ty? On sa vyjadrie hlasovanie. Čo je? Pýtala včera. Nemám, že to má robiť. Akože tam chceš toto všetko zbúrať a postaviť niečo nové, ale... Tak ja sa to potrebujem v súdornosti, buď to zbúram a postavím úplne nové, alebo toto zrekonštruujem, čo je, hej, budovať, čo grob ustaval, čo je zbúral, ostával grob. Ale odjak živa grob má dole tú záhradu, pivo sa to vonku, hej. A teraz potrebujem ten záhrad stavne, hej. A Boh prísť, cez neviem vykladať tovar, odkiaľ mám nosiť tovar, parkoviska mám nosiť tovar, to je normálna súdna zóna toho celého, hej. Ja sa nemôžem nič postaviť, ja nebudem stavať tam nič, že mám čo stavať, však mám pod pozemkom, to mám dole stavať, ja mám čo robiť, nebudem stavať ani nevieš, čo iné, potrebujem ten pozemok, aby bol môj. Hej, jednoducho. Počúvaj sa, keby si opravil ten bufet, čo je momentálne tam, No. v tom stave opravíš, čo je dobrý, postavíš to jedno. Tie isté vonkačné dozvede, lebo zväčšovať sa nedá, a my to isté spravíš. Viem zmeniť tvár, hej. Človek potom vidí, áno, že áno, potrebuje to zároveň. Nemôžeme tak Ja som sa dá sa, ale vlastne tu nás sú také, že hektár daný, alebo pol hektár je daný za 20 eur do nájmu. A tam sa dá, Ale ako si dáš 20 eur, toto je nie, no ja to postavím, lebo mám čakať, že kedy sa zmilujú poslanci, že mi to raz, akože budú spáci tým, aby som to kúpil tú zieho. Počuaj sa, koľko 2024 ten bufet existuje, taká obej existuje, a teraz sa pýtaš, ten pozor, nie si hovorí na 4 hlavičky. Ale ten bufet len rokom chápa. Jasne, však dobre rád. Ale hrad povedal, Mikl, 12 rokov dole. Vážne, malo na baratý strej, smilujú bez Osto, kunta šmekne, teda si robiš na niekde, nekde, a budeš si lepešo. I to je, jak neko ti lepešo. Define da te la fede, non ti dico come mi puoi chiedere, che si fa ora, che cosa passa te, ecco cosa sto dicendo che sto facendo. Non è tale che la sto là, neanche pesce, c'è mi mangio. Egészen tiszta alatt az egész dolgot azért nem is tudták megörülni, hogy minden szabad lerakja. Annélkül sincsen rajta, meg nem is tudod, hogy ott van mind van. Szélről nem működik, szélről nincs semmi utána. Nem is lesz, addig még a valami ez megépítve nem lesz. Azért mondom, hogy ez van. Malateráció, igazolja a tíz, malateráció. Úgy annyira tudod, akkor és nem mondom, hogy legyen rajta, gyerekekkel van, hogy valamit tudod, de minimális törődés, vagy valamit, de nem is semmi. Nem. Nem értem, minek lesznek vele a pénzt? Nem értem. Régi is erősen nevetett. Régi is erősen nevetett. Régi? Régi is erős. És én nem túl bele az pénz. Ez nem működő volt hozzá. De az én tulajdonom miért nem Ez a dolgot ott. Most ha beletettem volna, várjál, a kettős, amit lemondhatunk, beletettem volna egy a büdösöt nem is tartom is lehet. Miből fizetétek már? Petyo, ne beszélj hipotетikusan, mert ez egész más. Ez is hipotetikus beszéd, amit én szólva, majd oda ezt fogjuk. Tudod, hogy ő végületek is ugyanik. Területek nem kell, általában nem akarok. Honnan tudod? Mondom, hogy mit tudsz elképzelni? Egy dolog, én nem biztos, hogy kérdezem most, hogy kérsz tőlem. Mert
érted, szerintem nincs olyan jó. Tudod, lehet, hogy nincs olyan jó, de te is mondod azt, hogy nem csak az, hogy minden két éve az, hogy van. Ti helyzetben köszönjétek neki, mert én mondtam, hogy legyen meg a cserő, legyen meg a ti helyzetben. Akkor én nem volna ennyi szükség volna vele. Ennyi szükség volna. Nem írom alá, nincs a semmi szerezet. Hadd néznek most, miből csinálnak ezt? semmiből tudalmat. Tudod, akkor értődik tőle, hogy nem teszik bele semmit. Ti sem tudnátok beletenni semmit. Tudod, de ti ezt csinálod. Várjál, kérdeztem valamit, nem én. Nincs hát idő. Világos? Azt elmondta, hogy vezettem a verezni, azt hogy azt elmondta, hogy igazán, hogy transportot posadíte, si audite ok ja nedođe egzamene, opet jednostavno više ne ono, mi si postavimo vlastne parkovisko, a budemo posli drugi nahrad. Hradnje majetkom obce je Rajokom Narodnog muzeja, ezt én is való. És akkor mit csinálhatok itt most a parkoló? Mondom mindenki, így őszintén. Akkor azt faszolom. Kerekes nem csinál semmit, az baj. De hogyha falon nem csinál semmit, az is baj, nem? Ez a kurva különbséget tették lassatok, ez az idéséget van. De legyetek idésük voltam. Nem csak te tapsoló alkotott, ha például te hozzon, mert mindenki köszönve neki, hogy miatt nem. Aha, akkor még rosszabb van, tudod? Ugye, nem tudod? Azt, hogy azt mondom, te hogy éreztem még belőle, nem Nem tudod, tudod, nem tudom, mikor akarod. Jaj, nem voltam. Én nem. Nem tudom, hogy ezt Én megcsináltam az én a falu elé, a falu jól van. hát nem tudom, milyen lehet az a falu, hogy terekcserem egy pont megkész, hogy most hogy van. Most én most nem mondom, de 10 milliókor van. Figyelj, nem tudom, milyen az ötlet, egyébként a falu. Ez az, hogy Világos. Beledjék visszatni. Ott van a szerződés, nézzétek meg, milyen időt csinálod. Nem néztem. Hát csak nem tudom, Akkor milyen időt csinálod? De kérdezd meg, átolvasni volt, vagy az igazgatlan tímmel feláll, azt azt mondták, már nem véstelje, nem lesz átműző. Kérdezd meg a polgármesterről, hogy így van. Kérdezd meg, ott utána beszélünk arról, hogy ki kerekes, meg miért kerekes. Akkor azt mondom, hogy nem, akkor nincs itt ülése, felejtsétek el az utat, felfele oldalra, itt szélesítetek, felejtsétek a befele vezető utat, felejtsétek el a parkolónak a főutasat, el volna felejteni mindent. Aztán akkor én volna felejtettem a faluba, meg úr mennék, akkor ő is alajt. Akkor mi volna például? Akkor azt mondod, hogy nem építenek, mert nincs pénz, akkor mit csinálunk a parkolóból? Akkor volna köpködés. Én nem tudom, hogy úgy voltak a szerződésükben, én nem hiszem. Nézd meg. Hát a szerződés egy nagyon rossz szerződés most. Nem tudom, én azt nem olvasom. Az út keskeny, amit csinál. Jobbi, sajnálom, nem, én azt mondtam, hogy Az út keskeny. ne. Ja sam povedal to, že odmah musím pýtať, prečo nestavia, lebo hrad skoro nestavia. Ale keby ste neboli podpísali ja a ty, a pani rejiteľka to povedala verejne, že pokiaľ nepodpíšeme, nebude znamená, nebude 6 miliónov, je to pravda. A Pellegrini to povedal osobne. Pellegrini čo osobne povedal? Pellegrini Čo? ešte. Keď moje bufetári nepodpíšu, tak nebude stáva hradu. No, takže teraz toto je vďaka, že ja som podpísal, on podpísal, dostali ste 6 miliónov, to je vďaka, že čo ja chcem, ideš na revidovať, preto sa cítim byť urazený a ponížený, lebo ja som urobil oveľa viac preto to, hej. To, že moji ľudí som vymenil za a starosta vymenil za, to bol obchod. Nemusel obec platiť. Ale boli sme vydiedaní, aj obec a ja, všetci, o 6 miliónov eur, to je vydiedaní. A teraz ty sa ma pýtaš, čo tam chcem stavať. Ja som prišiel od 3 hotové veci, ktoré stačilo dať po 50 000 na mohli fungovať dneska. Zdali sme sa toho, ako sme na 6 miliónov. A ty sa mňa pýta, že... Ja som o tomto neviem. Dobre, Peťo, ale keby nebolo 6 miliónov, sa si predstav starú cestu, staré parkovisko, čo by ste robili? Hradky otvorili veľkou pompou, parkovisko, nemáte 10 000 eur, aby ste tam asfalt odkali na starú parkovisko. Ber to takto. Potom sa niečo dúži, že ja mám na to iný názor, lebo niečo sme preto navrili. A to, že dve bufety sa zbúrali, mali hodnotu, zbúrali sa. Ja som ich mohol mať. Mohol som ich prevádzkovať, mohol som to vypackať, komunovať, novú stresu dať. Jeden, malý, druhý, veľký. Ja by som bol fungovaný, by tam nebolo. Nemali by ste nájom z tých bufetov, z tých 6, čo tam postavili z tej stračky. Nemali by ste nič, vôbec by ste ťahala sa krát. Ak by sa mňa pýtali, že ja čo idem robiť, vy by ste nerobili nič, nič by ste neboli schopní urobiť. Nemáte 100 000 eur na to, aby ste opravili tam nič. Keby to z Eurófondu neboli ešte tie peniaze. Toto je pravda. A potom vy poviete, že tam bolo tam dať, čo budeme chcieť. Nebudeme mať peniaze, pokiaľ vám stále dať nebudete. Tomu sa čudujem, ty si podnikateľ veľmi dobre vieš, že čo pre čo ako
minister tu rozumiem, tak tlačili na to, aby ste ho vymenili, hej. Nemá som to podpísať, to neviem. A teraz to sú najhoršie obci a druhý tu bol dlhší. By nebol by starosta určite. Lebo on a ja si niečo písať. A vy teraz by nechcete podpísať 400 metrov štvorcových, aby som si kúpil nie od vás, ale od cudzieho. Toto je ten problém. No jo. Píšeme uznesenie. Môžem uznesenie. Obecné zastupiteľstvo vydáva súhlasné stanovisko k zámeru Roberta Kerekeša využiť pozemok vo výmere 422 metra štvorcového, evidovaného na liste vlastníctva číslo 1067 v katastrálnom území Krasnovské Počadie, okres Rožňava, vo vlastníctve Slovenskej republiky v správe Slovenského pozemkového fondu na prístup k pozemku jeho detí, ako aj umiestnenie oddychovej zóny pre návštevníkov ich reštaurácie. To je tam napísané. Kto je za súhlasné, vydáva súhlasné stanovisko? Kto je za? Ďakujem. Kto je proti? Ďakujem. Zdržal sa. Toto uznesenie vám neprešlo. Dvaja za. Traja boli proti. Čiže uznesenie nebolo schválené. Pristupujem k ďalšiemu bodu. Ďakujem vám pekne. Budeme sa stretávať v iných porách. Neviem, ale toto všetko je. Ja som povedal, že ja nechcem s tým nič spoločné. Ja mám tam iné veci, tam všetko môžem. Ja môžem zaujať s tým, že som zaujatý, ale niečo. Ja som prezidentov do toho vôbec som povedal, nechcel som do toho vstúpať. Tie obvinenia zaznáme tam, ale neviem prečo. Bod rôzne. Ja som to bod rôzne. Chcela by som niečo tak dnes, a to práve preto dneska idete zajtra v tých služobnej akcii. Je vypísaná taká výzva Internet Slovensko-Maďarsko. No, bolo už minulý vypísaná, ale končí až 20.12. A je to na rozvoj turistických destinácií. A potrebujeme partnera na maďarskej strane, takže vlastne, keby si zvolili to láska, že by som vám poslala materiál dneska. Keby sme zvolili potom zastupiteľstvo v vašom návrate, tak by sme sa zúčastnili tejto výzvy, lebo tam máme ten rozhodnávateľný camping a do 20.12. času dosť. Výška dotácie nie je stanovená, miera dotácie medzi 80 až 100%. Na vypracovanú na rozdiel času 20.12. Keby ste sa mohli v tých partnerských obciach aj zaujímať o to, že či nemajú nejaký podobný projekt, proste nejaké niečo také na rozvoj turizmu, či by nechceli sa spolupracovať. To je Interreg, ale čo? Interreg Slovensko-Maďarsko. Znamená potrebujem partnera na slovenskej a maďarskej strane. Takže keby to bola jedna z tých našich družných obcí, tak by to bola ideálne. Ja vám môžem povedať nejaké materiály, neviem, že to nebudem čo.
si majú tiež Interact, spoluprácu, treba sa ich spýtať, že ako to Ešte jeden dotaz, pán starosta, Telesus máš kúpený? Telesus máš kúpený? Ja nemám lesno. Nemáš? Ani prenajatý nemáš, Ani hej? prenajatý, lebo som ho nezaplatil. Áno? Si sa zbal ty o to. Ale ja to ani, ešte raz ti hovorím, som ti už vtedy povedal, nechcem do toho zasahovania vstupovať, lebo som... Ale si zasahoval. Preto som nezasahoval som vôbec. Ja som zasahoval do týchto urážok, čo tam si mi nahádzal do toho. Neviem prečo. Lebo vám to trvalo rok, ale dobre. Nie. Ideme touto cestou, v poriadku. Môžeš ísť ako cestou. Jasne, dobre si les ty, alebo si rozumie, Ja ty si nechcem. les. A prenajme ty si ho. Ešte raz ti hovorím. Ty, čo si sa s Ďurím dohodol, to ma nezaujíma. Aha. Čo si ostatní? My sme sa čoho dohodli? Ďuri, Dobre, nechaj tak. máme dve pozemku v osade, strániš, jak neviem čo, a podhľadom ich takto pustíš, jak neviem čo. Nechápem niektoré veci, ktoré rozhodnutia. V osade majú tu obce, ale podľa nemajú tu obce. Nemajú tu obce, tam to sú pozemky naše. Dobre. A druhá vec, táto žiadosť, ktorú sme ti teraz dali, není poriadne vypracovaná, vie každý dobre, že není poriadne vypracovaná, lebo sú tam všelijaké mená. Čiže podklady celému tomuto. Tejto žiadosti všetky podklady, keď si pozriem, tak nie sú relevantné tomu, aby sme vedeli, že komu to vydávame, či čo vydávame. Vieš to aj ty dobre, že tam písame jedno meno, druhé meno, tretie meno. Zás my budeme hovoriť, že aké sme si nesme Dve deti, sú tam nič iné, dve deti. A ja ako zákonný zástupca napíšem v mene Pozri svojich sa, detí. Robert, toto rozhodnutie Ale teraz. dobre, Kazda, Nevylučuješ, ideme. keď podá o mesiac alebo o dva znovu žiadosť, predniesieš tam nejaký predbežný zámer. Ja ti presne poviem, Nič to nevylučuješ. napíš tam dve deti, že to kupujú, lebo ty tam nemáš vôbec ani názor, ani zastupuješ ich. Ale keď si zoberieš správne, že my ti odoznáme ten pozem. Nejaký Tebe, predbežný zámer. dve deti majú, tak potom tie dve deti si dajú žiadosť. Oni to Ale deti nevedia písať žiadosť, rodič musí zákonne napísať. ich mene vieš Ale napísať. rodič má vedieť, ako mám napísať v mene detí tú žiadosť. Počúvaj, keď už píšeš štvrtú a nič, tak možno, že som uletel trošku. OK, No, priznám. preto ti hovorím, že Ale, to je... dobre, jeden pokus, dáme žiadosť, ale budeme sa ináč baviť, lebo cítim to, že je to čistá závisť, nič iné, čistá závisť. Ale kúpte si celé potrať, je to jedno, ja tam nechcem nič, ja mám dosť tam. Ja mám tam dosť, aj takto. Aj bez vás, rozdielte si to tam. Hej? Je tam Raz dosť. tomu dokladáme, že si myslíš, že ja tam nechcem. Ja nič tam nechcem. Ja si nič nemyslím, vieš, Tak lebo... si dohodol, že ja. Áno, lebo som vysvetlil pánovi starostu Vilniu, že mali by ste byť vďační určitým spôsobom mne a tebe. Mne a tebe. Preto som do toho na začiatku povedal, že nechcem ani slovo k tomu povedať. Stavebná komisia má vyjadrenie, že nemajú na úrad výrad. Ja len k tomu mám výrad v tej ceste, aby sme vedeli, aby sme sa potom... Ale sa vyjadrite, keby ste sa vyjadrili, Že príde Palácka, neviem, lebo chceme tam niečo pochopiť. Alebo sa vyjadrite, že áno, cesta musí byť zachovaná, berem. Ale vy si to zamietli, že nie. Bez zadného dôvodu. A to mi vadí. To mi vadí. Povedzte dôvod. Nevieme dôvod, len preto, že nie, lebo to je grech. Takto cítim momentálne, hej. Takto cítim. Nezdôvodnili ste, že prečo. Hej, dobre, zopakujeme. Ja som zdôvodnil dosť zreteľne podľa mňa, že celá žiadosť je urobená zle podľa mňa. Treba tam vyšpecifikovať, či je ten pozemok, prečo tento chce kupovať a nejak takto. Dobre, to je vec jedného. To je vec, ja viem, to je normálna vec. A dostaneme sa takisto, že koľko to bude trvať vám, kým sa nevyjadrite, po prvé, a teraz ešte stále neviete, že čo chcem. Hej, Počkaj, teraz sme k tomu dospeli. Minulé ti tu poslanci povedali, že čím sa oslovuje zastupiteľstvo. Som čakal na mesiac, ani slova neviem povedať, že kedy už mu odpovieme. Preto som ja zvolal a dal som tam ešte, že Sobašiaci. Jasné. Lebo Ale vieš, už mesiac, keď ti povedali pred 2 mesiacmi, že o mesiac sa ti ozve. tak jak ja som napísal neodborne tú žiadosť, tak vy tak neodborne pristupujete k tomu. Hej, tak neodborne. Keď ja nie, tak aj vy nie. Lebo teraz ste nás zamietli. Teraz komu by sme boli, počkaj, teraz komu by sme boli schválili to celé? Na akom Mojim princípe deťom. sme boli schválili to celé? Tak mojim deťom, aby to mohli... Počkaj, tam je napísané celkom. Čo je Tá tam? žiadosť je jak napísaná? Na teba, že ty si žiadaš na svoje podnikanie. Čiže potrebujem od teba. V čom podnikáš, ja tam viac. Dobre? Vieš dobre, že tam potrebujeme vec. Dobre. Vieš dobre, že keď napíšeš riadnu žiadosť, tak sadneme si a porozprávame sa. Počúvaj, toto chce robiť a toto. A Dobre? lebo podľa mňa tam, keby sme boli teraz tebe schválili, že ty to môžeš odkúpiť. No? Tam tvoje deti sú spolu pri tom, ich meno musí tam byť. Jasné. Ty môžeš ich zastupovať, že zastúpením, podľa mňa, nie som právnik, ale podľa mňa tak by to bolo. Dobre, ale tak je to chápané, že pre nich... Aj keby sme to boli, že predáme to tebe a ty to odkúpiš a potom náhodou tvoje deti sa s tebou pohádajú, povedia, prečo je musí predali. Dobre, Takú volovinu som to. Dobre, okej. sme mali tiež žiadosť o odkúpenie pozemku pre parkovisko. Minulé- Ten človek aspoň predbežné
človek aspoň predložil nejaký zámer, že čo chce. Súhlasím, keď je maještvo obce, súhlasím. Áno, keď je maještvo obce, chcete vedieť. Predložené stanoviska, čo ti tam povedia pamiatkári, a tak ďalej, a tak ďalej. Nikoho nič do toho, lebo nedá sa tam stavať pamiatkári, tam nebudú zasahovať do ničoho, lebo tam budú lavičky, poľačky. Nič do toho, že čo my tam chceme robiť. Takže nie, som občan obce, jakže nie, som občan obce, chcem vedieť. Vy ste volení občanmi obce, tak povedzte, čo chcete. Lavičky tam chcem osadiť. To je, no a prečo nemôžem ja? Lavičky. A prečo práve tam chcete? Tam budú zakryté, vy môžete hore posadiť lavičky. pokračovať. Dobre, pokračujte. Dávam ešte robí tiež tu do Montoša, Mirek Montoš. Juri, Jo, povedali ste odvodní, prečo nie, Dragon Ball. Nezdôvodnili ste. To je všetko. Basta to krómer, keď Na čo to tam máš škola, čo to či sa im to oplatilo. Ja som nepovedal ani to, ani nič. Ja by som to Interregu sme mali futbalový klub Race, na ktorý ste doplatili 35 000, lebo nebolo dopracovaný, vypracovaný pre 10 miliónov. Race funguje ďalej, lebo potom to ten spoluorganizátor robí ďalej. Čiže z Interregu mám aj zlé skúsenosti, ale viem, čo hovoríš, tieto veci. Mohli by sme to využiť a ja som sa vlastne chcela spýtať, že na tejto pôde, že či môžeme zvolať potom zastupiteľstvo, kde budeme mať proste nejaké materiály a tak ďalej, či môžeme prijať uznesenie tak, ako sa schváluje na spolúčasť, ale že schválime také uznesenie, že vstupujeme do tohto programu a ideme vypracovať. Vieš, aká je tá spolúčasť? Nejaká. Nie, ale všetko musí zaplatiť najprv a potom, čo to prepracuje. My sme boli na školení Interregu a vlastne to je z toho hľadiska je to dobré, lebo dajú zakomponovať aj proste aj iné náklady, okrem tých investičných nákladov. Ale musíš to zaplatiť všetko ty a potom ti to preplatia. To závisí od konkrétneho projektu, hej. Ja som si začala študovať v angličtine, ale to by akože nebol problém. Ja by som vám poslala podklady, ktoré akože... Treba tam sa jedna z partnerov, či od ich strany bol záujem. Áno. Potom, či máme vôbec nejaký záujem, lebo sme sa o tom bavili, že ľudia zbraní práve na... A šéby, tak som myslela. Máme zoznam partnerov aj zo školenia, viete, že na tej maďarskej a slovenskej strane. Takže mohli by sme akože kontaktovať, len si myslím, že či som sa pýtala, či to mohlo byť predmetom budúceho zastupiteľstva, či prijať takéto uznesenie, že áno, že sú to do toho projektu, lebo máme akože šancu získať peniaze na týchto projektu. Povedz mi, vieš, ako to zastupiteľ? Čo dali nemôžete si. S čím to bude zaujímavé? Čo bude niečo také? Ale to by sme všetko poslali poslancom na nejaké pracovné služby. Lebo len na techniky nedáš peniaze. Je to na rozvoj turistických destinácií. Ale musí to byť niečo také, ktoré platí. Ja som bol tiež takým Ale to je súčasť toho projektu. Len, či by sme mohli, akože keď sa rozhodneme prijať také uznesenie, že neskutečne. Áno, vstupuje do projektu. No, lebo určite, ako hovorím, neviem, ako je to podmienky, lebo to treba napravo financovať obec programu. Nie každý. Nie každý. Treba to financovať. Či bude mať čo hovoriť. To je, že... Není problém. Aj 2012 sa Dáme také uznesenie. Povedzme nejaké predschváľovacie obdobie a keď nám to proste schvália, tak proste tam bude napísané, že to sú predfaktúry. My sme boli, že buď sú predfaktúry, alebo zálohy, alebo reformácie, alebo sa proste celá suma, akože to závisí od konkrétneho projektu. Len som sa chcela proste poinformovať, že či ste neboli toto náskali sa spýtať našich družovných obcov, lebo to je akože prvá voľba, či náhodou nemajú taký zámer, akože na rozvoj turizmu a mohli by sme spolupracovať. Teď to začal jednať z Berek, niečo také, že keď bude nový starosta, on sa robiť už tie akcie a cesto sme predtým presali preniesť aj tie spolupráce. Oni robili dni obci, teraz to domoslovíme preto, lebo ma urobili dni obci tak, že cez sa tá spolupráca sme tiež. Oni nás pozvali tam. Ja viem, ale projekt musí byť aby sme vedeli, že neviem, tam ideme, že sa ideme zavaliť. keď investičná záležitosť na našej strane, tak nejaká investičná záležitosť na ich strane. Môže byť nejaký, ja neviem, dom, neviem, kultúra, dom, alebo niečo proste, čo im tam preťaní turistov. Je to len proste, aby to vám bolo proste, že rozvoj turizmu. Či by ste sa mohli spýtať tých partnerov, že ako prvú voľbu, či nemajú nejaký zámer, ale radi by sme akože spolupracovali najprv s nimi a potom dá sa aj iným partnerom zobrať. Môže to byť akože predmetom následujúceho zastupka.
keby sa stalo, to vidím, že áno, Na základe nejaká pôvodnica. Teraz, že najmä, ale takto... Pýtal si sa, že ako to súvisí s tým sporom. Áno, chcel podnikať, vydraňkal, ako on vydieral ovec a dostal 400 metrov štvorcových a tvrdil, že tam chce podnikať a potom to zase previedol na niekoho iného. No, ale nedobre si slovo to Súvisí to s tým, keď takto pristupujú k tamtomu, tak k tomu tamto bude pristupovať. A to, čo sme, tým sa on tu hľadal, to, čo sme akorát rozberali, že vieš, aj nám to nedá na papier. A teraz vám slúbi, že on tam postaví, že len 4 lavička tam dá, hej. Keď to odkúpi, on tam môže robiť hocičo, oplotí to, nikto tam nepustí. Ja som počúval uznesenie, podložené uznesení sme povedali, takže keď tam dáš niečo iné chce, uznesení to vieme chytiť. Uznesení sa dali Baldikovú zónu však. tak, To sa môžeme chytať. Ale vieš, keby to nakreslil aspoň tak ako ten, kto bude na ten žiadateľ, alebo ktorýkoľvek iný žiadateľ. neviem, či ja som až taký príliš naivný, ale prešiel som sa po tej ceste hore a tá cesta ide vedľa z Božu. Všetci vieme, že ide celkom autami sa na tým chodí. Vždy sa tam. Taká cesta. Tesne, alebo Tesne, pustí, vieš. tam má meter odkúpenia. Ty povieš, že to sa dá posunúť. Znovu sa našli kvôli niečomu na obec, hej, a on to odložil. No a to je všetko tam zapísané. No tak to je presne to, čo potrebujem, ten meter potom. A teraz sa čo je. Ale potom by Ani jeden z nás nepíše pozrieť, vtedy, keď to merali tu na jeden z nás. dobre, Ja som ale ešte- prečo to nežil? Toto jedno som povedal, že Tento meter, Páska zameriava, že ak je tam tá cesta, nech pozrie, že dokiaľ je parcela a dokiaľ je druhá. Príde Pácko, toľko si dá na nohy. Parcel treba zamerať. ale on nechce meter tu a meter tu, on chce celé toto. Tak to nemôže to Ja prístupová nehovorím cesta. o tom, ja hovorím o konkrétnom prípade, o čom ty rozprávaš, nehovorím o celom, skáčem z témy do témy. Ja hovorím Počkaj, konkrétne o tejto. Naspäť na tú tému, že som ti to povedal. Minule si tu bola jedna žiadosť, ktorá bola napísaná v inom mene, iný je vlastniteľ, iný je vlastník, si povedal, že toto nemôže byť. Je to obecný majetok? Teraz na akom základe si povedal, že to môže, keď sú tam Je to iní obecný majiteľ, majetok? Je to iný obecný majiteľ. majetok, teraz ti poviem. je to obecný Aj tak majetok. vyjadrenie povedal. A znemožníme prístup druhého. Počkaj, aj tak vyjadrenie. Platí kontrolka, povedala aj zákon, po cykloch, to nemôžeme predať čak. Ten obecný majetok. Ja som len svojím si slovom. Teraz si vôbec slovo nepovedal, že ako to napísal. Ako tak. Ale toto je presne tá istá situácia, my sa tu máme vyjadriť, či... Len ty si teraz chcel, Rovná tam podobná. vy ste teraz odsúhlasili pánu Kerekešovu, že môže si vyvlastniť ten pozem, alebo poprať. Keby to prešlo, pán Kerekešov dostane ten pozemok, on si ho odkúpi. Na tom základe. Jeho deti mám napísané na sebe tento. Počkaj. On začal rozprávať, koľko podniká, koľko čo robí, všetko. Dobre. Na akom základe jemu sme to predali? Keď jeho deti majú ten bufet, a oni tam budú preroširovať po tom, čo povedia. Keď on mi povie, že ale ja som ich zástupca. Hej, podľa čoho? Čo keď ich mama je zástupca? A druhá vec, že Chápeš? Toto ani nechcem hovoriť, že čo vie. On vie, keď potom, keď som už vysvetlil, on vie, že to je celé napísané celé. A ty si povedal, hej, Kevin, že mi to treba dať. Ale my sme celkom cudziemu človeku chceli to dať, jak je prístupný nejak. Dneska potrebuje skladanie právneho úkonu, keď napísal z majetku. Nie je také, čo ruke. A ja budem proti nemu, a tak to bude, že ja som to nie. Ale to musí mať najprv rozsudok súdu, že to môžu znamená, že keď to viem, ale toto vám chce odkúpiť na meno detí, no. Ale nie na meno deti chcel kúpiť, keby napísal ich mene. Ale toto je celé. Ja aj tak to hovorím, že keď je na... Treba mu, ja tiež to hovorím, keď si tam urobí. Keď príde na pozemkový fond, neviem čo povedať, komu sme to vydali. Aká žiadosť, taká odpoveď, to je jasné, my za to nemôžeme. Príde na pozemkový fond, oni to posúdia, nie je to naša vec. Aká žiadosť, taká odpoveď. Áno. Ale keby sme mu toto boli odsúhlasili, on ani nekúpi na seba. A mal by vyjadrenie na seba. Ešte raz, aká žiadosť, taká
vlastne musíš poslať nesúhlasné stanovisko, uznesenie skopírované, číslo. Už nemôžete rokovať, nie sú už naše mesto. No ja sa to Ďakujem pýtam. všetkým prítomným. Či vlastne on už má dať vec, odpoveď a skopírovať to uznesenie. Ja som vaši harač. Ja som vás chcel ešte dať slovo. No je to, nemôžu výjsť. Čo je to? Vyslávaciastvo. A kedy to započíte, to koniec septembra, či príde? Na keď nie. Koniec septembra. Nejaký počúva. No zrazu ste dvaja. Hej, ale kvôli čomu? Lebo do piči tu, Lebo? tu keď treba na pomôže pomôcť, no nie tak, Netreba pomôcť. iba dohovárať do piči sa tu dá. No ide ešte aj Netreba vôbec. ale trebalo. Keď ideš za poslanca a máš, viete, že ja som predušil raz, že ja som bol, neviem ani poriadne rozprávať. Vytrám negatív. Ale nevyťahuj, lebo to môžem fakt obrátiť, že družobná vec je zábava. Není záhava, ty nevieš, že ideme na druhú vec, vieš, prečo ideme, lebo všestraničnú spoluprácu ideme na Turecku a z direkciu máme rozhodnuté to, že nám vôbec idú pomôcť niečím. Ty nevieš, prečo ideme. Je zábava. Ja nehovorím, že ty ostan doma, to som nepovedala. Ale ako povinnosť si prebrala Beata na seba. To Zábava, ale nie obce sú zábava, ale dôvod je za tým. I nikto nemerí multivenečnou, ale Minä kävin monta näistä, mutta kävin hardcore, Ei nukutta näytä, sun varmaan. Ale ako má byť slušnosť tam, keď takto ale ja neviem to prednášať. ale Katia, ty si mohla Už som písať, ti čas, keď vysvetlila. rozprávali. Ale Ale už 10 minút išlo o jednu pomoc.